Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska som poprvé natáčam video v mojej detskej, teraz som zo skrini, lebo budeme zajtra montovať klimu. Yes, už nám nebude také horúco. A keby ste nebudeli čítať, tak dneska si ukážeme moje PS4 hry. To som ukázal už v minulom videu a vtedy som povedal o nich pár málo vecí. Som ich nepovedal úplne presne. Nemal som tam nejaké hry, tie hry som ani nemal poriadne rozohraté, teraz tie hry mám poriadne rozohraté, čiže to bude lepšie a budem vám tu dávať aj rok vydania tej hry a názov tej hry, ako to bude písať zo zadu. Dobre, takže môžeme ísť za to, ukážeme si aj kontrolery, ktoré mám dve. Ja som ich mal pôvodne aj 3, iba k tomu jednému, tak si poďme príhodu, hej. Takže začíname. Just Dance, poďme to takto na kameru. To je tak pretočené, aby sú Just Dance, hej. To ma nezaujalo. To ma extra nezaujalo. Pretože sa tam tancuje. A to, no. Čo mám k tomu povedať? Hra ma nezaujala. Akože vyzerá to zaujímavo. Iba to tance, nejaké trapné. Nejaké tie tance. Ja si budem musieť hovoriť nahlas, ne? Je to Just Dance 2022, takže asi rok 2022, logicky. Hej, proste ma to nejak extra... Že ja to také viem. Jak to držal ten headdisk? Tak to proste tak vyzerá. Hej. Proste extra nezaujaté. Ideme ďalej. Need for Speed Payback. A... neviem rozprávať, nemám k tomu žiadny scenár. To akože vyzerá to dobre, hej, dobrá grafika celkom, ale nemám rád úplne auta. Takže nie, že by som ich nemal rád, ale proste ma tie pretekárske hry s autami extra nezaujímajú. Mňa skôr zaujímajú také tie hry, kde sa strieľa, kde proste máte taký príbeh, hej, máte taký príbeh, sú tu také historické, takéto hry, hej. Takže toto je aktuálny nezaujem. Nezaujem, hej. Dobre. Ďalší je keby shovelware, jak to hovorí Hendis, jak to držal. Takto, nie? Dobre, takto. Len to, že takto. Farming Simulator 19. Platinum edícia. To mi nepríde úplne Platinum. Platinum edícia je to takéto takéto sivé lesklé DVDčko, na ktorom píše iba názov tej hry. To poznám z PlayStation 1 a PlayStation 2, hej. Tak... Ale, no, neviem, čo tomu mám povedať, nie je to úplne zaujímavé. Prečo tam kosíte, jak to po slovensky, oberáte pôdu a rozširujete si tam farmu. To... Hej, to sú také tie shovelwery, ktoré nezaujíma, pre niektorých to nie je shovelware, hej, ale tak. A keď som vám rozprával o tej, že to je Platinum Edition, čo viem, že to má byť asi sivé, PlayStation 1 a PlayStation 2, tak ja možno budem mať PlayStation 2. Hovorím možno, lebo keď mňa si príde poistka, tak si možno kúpim PlayStation 2. Hovorím možno, našiel som na baze za 80 €. A našiel som ju,
s ovládačmi, 2 hrami, jedna s obalom, druhá bez obalu. Tá s obalom je začal z Disney. Ja vám hodím potom fotku tej hry a to takto vám ju hodím. A druhá je Ratchet & Clank. Tá je bez obalu a je platinová. Hej. Možno ju bude mať, možno tomu bude mať nejaké hry, takže sa možno môžete tešiť na zbierku PS2 hier. Ideme ďalej. A trafil som k pekným veciam. Red Dead Redemption 2. Ja som tomu furt hovoril Red Dead Redemption. Kam počuva, ja som sa do toho príbehu brutálne ponorila. To je skvelá hra. Hej. Ja by som ich mohol potom akože ohodnotiť. To na konci videa. Nech na to nezabudnem. Áno, zabudol som to. Ja som skvelý, no. Hej. Presťa to je presťa majstrovské dielo. To je presťa majstrovské dielo. A mám tu iba konkrétne ten datadisk. Mám tu iba ten datadisk. Tú hru mám v konzoli. Takže no. Ale to je paráda. Tí, ktorí máte PlayStation 4, chcel som to povedať 2, tak si toto kúpte, pokiaľ to nemáte. To je výborné. Hej, to je majstrovské dielo, ako hovorím. Presne, počkaj to za konci videa. Ďalšia pekná vec. GTA 5 Premium Edition. To tam je online, hej. To je tá klasická GTA 5, to pozná si každý. Každý má GTA 5. Či na Xbox, či na PlayStation, či na PC, či na Nintendo. Tak každý hral, videl, alebo má GTA 5. Inak som povedal k tomu, inak keby som mal dačo povedať k tej GTA 6, tak poviem môj úprimný názor. Mňa nezaujal. Hlavne si myslím, že bude presťa 160 € ako tá ich nová trilógia s GTA 3, Vice City a San Andreaskom. Tak to bude asi stať 60 € pri vydaní. Je možné, že sa vydá, že možno, že počas sa bude levnejšia, ale ja nemám PlayStation 5. Ja väčšinou mňa zaujímajú tie staršie. A keď bude, že PlayStation 9, tak ma bude zaujímať PlayStation 5 alebo PlayStation 6, neviem more. No, takže GTA 5. Presne. Klasická GTA 5. Mám tu pohovoriť. Celkom v pohode. SnowRunners na PS4. Hej, vyzerá to dobre akože. Celkom dobre to vyzerá, iba ja neviem, čo tam mám robiť. Paráda. Neviem, čo tam mám robiť. I don't know. Hej. Presne, neviem. Akože tá hra vyzerá dobre, ale presne to... Neviem, čo to mám robiť. Presne. Inak ešte mi tu chýba jedna hra, tu som požičal môjmu bratrancovi, lebo on má tiež PlayStation 4 a to je Uncharted Nathan Drake Collection. Keď vás zaujímalo, ja som už dohral jednotku, hrajem 2 teraz a ešte som nezapol 3. Hej, takže jednotku už je dobavená, ale 2 ešte nemám, tu som nemá na začiatku a 3 ani som nezapol. A musím vám k tomu tak povedať taký menší príbeh. Tú hru, my sme boli v náji, tam sme si ju kúpili a ona stála 19 €. Klasická nejaká PlayStation 4 hra stojí presne 19-20 €. Ale moja mamka mala v telefóne kupóny alebo takú zľavu na to, takže my sme kúpili tú hru za 10 €.
10 € sme dali za Uncharted Nathan Drake Collection. Kde sú 3 hry. 3 obrovské hry. To je šialené. Hej. Ja vám tu hodím fotku toho, jak tá hra vyzerá. Ale proste Uncharted je tiež majstrovský diel. Toho tu môžem teraz ohodnotiť. Proste 10 z 10. Vlastne som už konkrétne 10 minút. Budú penieži. Ja neviem, jak dávať reklamy. Ideme ďalej. On the road. Truck simulator. To neviem, čo je. To je taká grafika. To nebude na tej kamere dobre vidieť. Tá grafika. Čo je? To vyzerá... To mi pripomína strašne ako kreslenú grafiku. Neviem čo, ale tu vidím, že to je v Berlíne podľa tej vežičky tu. To som ani popravde nehral. Sorry za môj hlas. Neviem prečo, som chorý asi. Ale toto som presne nehral, takže to neviem poriadne ohodnotiť. Projekt Car. Toto si nepamätám, kedy sme naposledy zapli. To fakt, že dávno sme to zapli. No toto tiež ma extrémne zaujalo. Proste ďalšia pretekárska hra. Zaujímalo by mňa, aká je prvá hra, ktorá na svete kedy bola. Či to bola taká športová, že futbal, tenis, také dačo. Mafia Definition Edition. Yes. Hej, ja už ju mám prejdem celkom, iba som zasekuj na tých závodoch. Ja tie závody neviem prejsť. Skvelé. Presne. Čo to má povedať? Mafia. Každý videl Mafiu. Či jednotku, dvojku, trojku a priamo Definition Edition. Každý to videl. A to myslím každý. To je tak OG, tak starší. Ratchet & Clank. Yes. Tiež dobrá hra. Si pamätám, že som v minulom videu to povedal Rage a Clank. Rage a Clank som tomu povedal, dačo také. Toto je dobrá hra. Takže presne príbehovo, to je presne zábavné, nezabudnutelné postavy. Presne je tam otvorený svet a toto. Presne skvelá hra. Sonic Forces. Yes. Ja tú hru mám rád. Iba keby bola dlhšia. Hej, keby to bola dlhšia, tak to je, že 12 z 10. Ale Sonic Forces veľa ľudí na to nadáva, práve že je to krátke a veľmi jednoduché. Čiže som šťastný, že to je jednoduché a že to je krátke. Hej? Okrem tých boss fightov. Nie všetky, ale ten posledný boss fight, tak som pri ňom strašne, jak to povedať, rageoval, alebo preťa som strašne pri ňom vrešťal. Rageoval som pri tom. To bolo, tam sa hýbe tá hra. Juj. Ale tam nedrží, to je problém taký. A iná vec, čo ma zaujala, je táto reklama na hru Sonic Frontiers. Čo je brutálne chválená hra. A neviem, či to bolo u vydania tejto hry. To typujem, že nie, ale to začali dávať teraz, keď už Sonic Frontiers vyšlo. Hej? Ale toto je pre mňa dobrá hra. Aj keď veľa ľudí na to nadáva. Ale aj na Sonic Color nadáva a mne to príde dobré. Batman Arkham. Hej? Arkham Knight.
Ja som pri tom hovoril, že som tam zasekol do nejakej scéne, kde som musel strieľať tanky. Stačilo ich strieľať asi minútu, dve a mal som to prejdené. More, ja som bol vtedy asi vôbec, no. Ale tak, no. Presťa Batman Arkham. Dobrá hra. Grafika skvelá. Batman. Prečo som tak oprieram, lebo som unavený. Je to dobré. Hej. Celkom v pohode hra. Počúvaj. Spider-Man Miles Morales. Joj. Toto hra. Čo si tam tak mohli byť. Hra je presne skvelá. Každý to musel asi hrať. Buď na PS5 alebo na PS4. To je dobré. Ja som pri tom v prvom videu, čo som robil o tejto zbierke, som hovoril, že to je ťažké prejsť s tým, kde ten, jak sa bol ten nosorožec, ten čo má taký roh, Ragnarok. Teda neviem, prečo ma napadlo názov Ragnarok, to je toto z tej severskej mytológie. Skvelé. A Spider-Man Miles Morales. A teraz som to prešiel a teraz mám asi tak urobených tak 36% tej hry. To Redemption mám neviem to hovoriť, poviem kulokopetovi. Red Dead Redemption mám asi 4 alebo 6%. Posledná hra, to je banger. Call of Duty World War 2. To je naložená hra. To je skvelé. To je skvelé. Proste výborné. To je že 80 z 10. Je to trošku, keby bola dlhšia, hej, a bola by so slovenčinou, s češtinou, tak to je, že 5 trilión z 10. Ona už je akože trošku mínus, už má taký životík za sebou. No tú hru, tak to mal, neviem či kamarát alebo bratranec, môjho bratranca, buď kamarát alebo bratranec, my sme k nemu išli, to sme tam hrali, ja som nevedel prejsť, aj ten Red Dead Redemption sme to hrali. Ten Red Dead Redemption mám požičaný. Hej, takže ho nemám furt, mám ho požičaný. A no tak. Počkaj, to je, že 8010. Vy si to kúpte, pokiaľ máte PS4, tak si to kúpte. A viem, že sa o tom ani skoro vôbec nehovorí. Ale to by sa tam asi malo hovoriť. Je tam klasický príbeh z druhej svetovej vojny, multiplayer a zombíci. A v tom multiplayeri tak hrajete za americkú armádu a dostanete sa tam aj k nejakým reálnym častiam, ktoré boli v druhej svetovej vojne po boku Američanov. Napríklad operácia Cobra, vylodenie v Normandii, či vojna u Bulge. Battle of Bulge. Neviem, jak sa to hovorí. Prečo tu vám dám ten názov, aby ste si vedeli, aj tá vojna tam je. Hej, takže to je presťa. To je skvelá hra. A možno sa pýtate, prečo to nie je Uncharted 4. CDčko s obalom sa mi stratilo. Neviem. Ono sa mi stratilo, nemám ho. Skvelé, Daniel. Keby sme sa mali baviť o ovládačoch, tak to je ten úplne klasický. Hej, to je úplne ten klasický ovládačík. Hej, takéto tlačítka nepohodlné, takéto tu, tak. Robím vám ASMR. Výborne. Ten klasický ovládač. On je modý, hej. Mali sme aj ten klasický čierny,
Iba ja som vlastne okusoval, ja som jak decko okusoval teda tu. A keď tomu sa to jakby polámalo a keď si takto hral a spolu s tavičkou si zastavil, takto si bol, takto si presne mal, nedržal si toto ani si s tým nerobil, tak zrazu ti postava v hre kľakla, postava ti v hre kľakla a išla dopredu. Výborne. Tu je môj obľúbenejší, ktorý je na 80 km kabeli. To je tento. Hej, teraz tu budem mať, že 3 more kabelov. On je brutálne dlhý, neviem, či sa ho hrať tak je zvonku. Ale to je brutálne dlhé. To má tak 30 km. Hej. Ale tento ovládačík, taký špeco, môj obľúbený, počúvate na to, oni sú oveľa lepšie, tie tlačítka. Oni sú viacej svetých spájink a to je tlačítko, kde si môžete nastaviť svetlo z toho ovládača. Čo ono svietí naplno modré, slabo modré, buď nesvietí vôbec, alebo tak bliká. Že tak by preblikáva. Teraz to budem pol hodiny namotávať. Jo. Pretože namotávam, tak spomenieme aj moje konzoly. Mám PS4 Slim. Nemám Pro ani ten originál PS4 Slim. Som ním spokojný, iba hučí. Jak neviem čo. To je nevýhoda. Ale tak no. A inak, dali ste mi vôbec odber? Hej? Lebo ja by som tie odbery veľmi rád, keď mi dáte odber, tak budem veľmi šťastný. Ešte like a zvonček, aby vám neuklo ďalšie podobné video. Hej. A čo by som ešte mu tak mohol povedať, je to, že vlastne my ideme 21. alebo 20. do Chorvátska. Takže ja nebudem teraz točiť videá, ale až v Chorvátsku sa pripravte na nejaké shorty či vlogy. Hej? Ja sa s vami akože učím, choďte kliknúť na tlačítko YouTube a na Choďte kliknúť na tlačítko odberu, lajku a zvončeku. Chcel som povedať, že choďte na môj Reddit a môj Reddit je na starom mobile a tu ho nemám. A budem šťastný. A mohol by som urobiť videá z Brawl Starsu. Alebo urobiť videá zo World of Tanks. To je tiež dobrý nápad na videa. Jo, to spravím. Dobre, takže ja sa s vami učím a čau.